Dňa 19. apríla sme si na našej škole pripomenuli 380. výročie úmrtia Žofie Bosniakovej. Projektový deň začal svätou omšou, po skončení sa žiaci presunuli do školy, kde pripravovali darček pre Žofiu, ktorý každá trieda spoločne odniesla do kostola. Uskutočnil sa aj kvíz o Žofii, kde si vybraní žiaci overili svoje vedomosti. Z prvého stupňa získali prvé miesto Adela Králiková z prvej A triedy, Alexandra Majerčíková z druhej A triedy, Ema Lazárová z tretej A triedy a Katarína Mráziková zo štvrtej A triedy. Z druhého stupňa vyhrala trieda 6. A v zložení Michaela Vitálošová, Nela Margeťáková, Dominik Vilk a Marko Poliak. Na konci vyučovania žiaci dostali bosniaky, ktoré im upiekli pani Mintálová, Uričová a Ponechálová, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Tak ja vás tu vítam na pôde našej školy a teda prišli sme tu za vami hlavne preto, že sme zacítili nádhernú vôňu v chodbách školy a teda sme sa prišli spýtať, že čo to tu robíte? Tak bola svätá omša dnes za príležitosti úmrtia Žofie Bosniakovej a detičky boli na nej. Tak aby tie detičky, vidíme, že boli v hojnom počte a aby to viacej bavilo, tak sme im prichystali k tomu Bosniaky, aby mali čerstvé, teple. Ďakujeme veľmi pekne. A ako dlho asi trvá možno takáto príprava tých bosniakov? 3 hodiny, 4. 4. Dobre, tak to teda naozaj veľmi dlho. A vedeli by si nám možno tak aj v krátkosti povedať, že čo asi také je potrebné možno pri výrobe takýchto bosniakov? Hlavne chuť. A teda, aby všetko k tomu bolo treba, múka a tak ďalej. A teda, aby sa vydarili. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a naozaj za váš čas, že ste si na nás našli čas. Ďakujem pekne. Bola veľmi šťastná, že ma tu zavolali, že až to medzi tých našich kamarátek prídem a bola som teda šťastná, že to skúsim. No a tak sme robili bosniaky, robili sme cesto, to trvalo asi tak 20 minút, keď sme ho vymiešali a potom kyslo vyšlo hodiny, hodinu 10, sme všetko pomiešali, vymiešali. Dobre nám kyslo, boli sme spokojní. Dúfam, že sa nám vydarili, dobre kysňu, dúfam, že aj vám chutili. No, a neviem, čo by som vám ešte povedala. Myslím, že ďakujeme pekne a tešíme sa na ochutnávku. A ja som veľmi rada, že som teda mohla tu byť. Ďakujeme krásne. Tak oslovím ešte aj vás a chcela by som sa spýtať, že aký počet ste už asi upiekli alebo koľko plánujete, že upečiete ešte týchto bosniakov? No, upečieme približne 250 kusov. No, takže krásny počet. Áno, krásny. Áno. A ešte ako dlho bude to asi trvať všetko, kým to dokončíte? No, tak ešte pol hodiny, tak 4,5 hodiny to všetko trvá. Všetko trvá, celý tento proces, no teda super, ďakujem krásne. Za maličko, dovidenia. Pani Kozánková, chcela by som ešte aj vás osloviť, že ako prebiehal tento deň, ktorý bol zameraný na Žofiu, našu patronku? Ako prebiehal? Už ráno o 6:00 boli tu naše kuchárky, ktoré začali piesť bosniaky ako vzor podľa našej teda patronky školy, Žofie, lebo ona tiež piekla a rozdávala bosniaky chudobným. No a potom sme sa premiestnili do kostola na svätú omšu, kde bola svätá omša zameraná na jej meno s básňou, s príhovorom pána farára, s povzbudením, s prosbami. No a potom žiaci po skončení svätej omši odišli do kaplnky Žofie Bosniakovej, ktorá sa volá Loretánska kaplnka, ako dom pani Márie. A tam odovzdali kytičku a poďakovali za školu, ktorú tu máme od roku 1991. A jej 380. výročie úmrtia, to je pre nás ako
veľký, veľký sviatok. Ďakujem veľmi pekne a ešte by som tiež chcela pripomenúť, že žiaci vo svojich triedách vyrábajú rôzne darčeky, ktoré potom prinesú do kostola, do loretánskej kaplnky, kde je aj Zofia Bosniaková. Ďakujem pekne. Vítame aj vás, pán starosta, tu u nás v škole, tak skúste nám povedať pár slov ešte k tomuto dôležitému a výnimočnému dňu. Ďakujem pekne. Ja by som nadviazal na to, čo povedala pani Kozanková ohľadom loretánskej kaplnky. Ja som sa tak náhodne minulý rok ocitol v mestečku Loreto, kde sme, teda neboli sme tam, ale v okolí sme boli na dovolenke a prišli sme na to, že sme blízko takéhoto mestečka, tak sme sa tam išli pozrieť do chrámu Panny Márie, kde vnútri v tom chráme, nikdy som nevedel, že je to takto, je tá loretánska kaplnka. Tam som sa dozvedel, že týchto kaplniek, respektíve kopií, týchto kaplniek bolo po svete vystavaných niekoľko. A bol som veľmi hrdý na to, že jedna z nich je postavená aj u nás v Tepličke nad Váhom. Musím povedať, že keď sme tam vošli spolu s manželkou, tak naozaj sme sa cítili ako doma, ale čo je zásadné, že poviem to tak naopak, že prišli sme tam, toto Loreta, a cítili sme tam ducha tej našej patronky Zofie Bosniakovej. Manželke naozaj vyhrkli slzy od dojatia a viem, prečo to bolo, lebo takisto máme s nejakým príhovorom Zofie Bosniakovej osobnú skúsenosť. Takže bolo to veľmi emotívne a veľmi silné pre nás, že sme boli práve v tejto originál loretanskej kaplnke práve na tom mieste v Taliansku. Ďakujem vám pekne za rozhovor aj za váš naozaj výnimočný zážitok, ktorý ste prežili. Ďakujem pekne. A ako vznikol vlastne názov Bosniak? Ako vznikol? Zofia Bosniaková piekla malé chlebíky pre svojich podaných, ktoré rozdávala. A z toho titulu, že bola Bosniaková, tak aj tu na Slovensku vzniklo toto meno. Po nej pomenovanie ako taký vzor pomoci chudobným. A vôbec charita. Áno, ďakujeme za toto vysvetlenie. No, prišli sme sa pozrieť do tejto učebne, ktorá je zameraná na také skupinové práce a pozeráme, že žiaci už tu nie sú, ale teda niečo sa tu dialo a bolo to zamerané práve na Zofiu, našu patronku, tak kolegynka Silvinka, chcela by som sa ťa spýtať, teda, že čo sa to tu dialo? No, my sme túto našu krásnu novú učebňu využili práve na dnešný deň a vytvorili sme kvíz o Zofii Bosniakovej cez aplikáciu Kahoot, čo deti veľmi majú radi, lebo robíme v nej aj na angličtine a na iných predmetoch. A vytvorili sme kvíz o živote Zofie Bosniakovej pre druhý stupeň. Žiaci dostali brožúry, z ktorých sa učili základné fakty, informácie o Zofii. No a následne teda súťažili v štvorčlenných skupinkách a môžem povedať, že boli veľmi šikovní. Vyhrala 6. A trieda, na druhom mieste boli deviataci a na treťom boli osmaci. Tak ja im chcem veľmi poďakovať všetkým deťom, ktorí vynaložili úsilie a venovali tomu veľa času, aby sa aj mimo školský aktivy, teda aj takéto mimo, naučili informácie, fakty a pekne reprezentovali svoju triedu. Ďakujem teda veľmi pekne, že ste to spravili aj takouto modernejšou formou. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Prišli sme ku prvákom pozrieť a vidíme teda, že pilne pracujú, takže oslovíme pani učiteľku triednu Paťku. Čo ste dnes robili? My sme si dneska čítali o Zofii, o jej živote. Potom deti dostali v obálkach pucle, ktoré si poskladali a vznikol im jej portrét, ktorý si nalepili do zošita. A pôjdeme za nie z darček, ktorý sme spoločne urobili a tešíme sa na Bosniaky. Ďakujem vám pekne za rozhovor a teda aj vám prváci, že sme vás mohli prísť pozrieť. Čo sa to tu deje? Prichádzame ku vám vás pozrieť, teda, že čo tu robíte? Čo to tu robíte, že by ste nám trošku bližšie možno predstavili, čo sa to tu dnes deje, keď máme taký výnimočný deň, ktorý je zameraný na Zofiu Bosniakovu. Tak môžem teba, pani učiteľka, osloviť, že by si nám bližšie povedala, čo to tu vlastne teraz robíte. No tak v rámci projektového dňa oslav k Zofie Bosniakovej aj prvý stupeň súťaži,
v kvíze o Žofii Bosniakovej, dostali dopredu materiály, na ktoré sa pripravovali a teraz z nich robia súťaž. Tak. Takže dúfam, že sa dozvieme čoskoro aj toho víťaza, kto zvíťazí, a teda tak prajeme veľa, veľa takého úsilia naozaj, že nech sa im všetkým darí. A nech zvíťazí ten najlepší. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. No super, druháci, sme sa tu takto stretli vo vašej triede druhácke a ja som sa vás prišla opýtať, že čo ste dnes robili. Tak môžete mi tak postupne povedať, že čo všeli, čo ste dneska stvárali? No, my sme skladali pucle kaštieľa v tepličke nad váhom. Lepili sme Žofiu Bosniakovú a vyštihovali. My sme boli sme v kostole na Svätej omši a písali sme do zošita. Manželka robí darček pre Žofiu Bosniakovú. My zanesíme darček pre Žofiu do kostola na 4. hodine. Bol sme v kostole na Svetovej omši a sme sa tam modlili a sme sa modlili. Ďakujem veľmi pekne, druháci, za váš rozhovor aj za váš čas a vidím teda, že ste urobili naozaj nádherné dielo aj s pani učiteľkou. Ďakujem pekne. Pani učiteľka Tretiakov, prišli sme teda aj ku vám. No a chceli by sme sa teda opýtať, že čo ste vy robili v tento výnimočný deň? Tak naša trieda sa zapojila tým, pripomenuli sme si Žofíne kredo, po človeku zostanú len jeho dobré skutky. Všetko ostatné odveje neľutostný čas. Každé dieťa si vyrobilo vlastne nejakú svoju myšlienku, svoj dobrý skutok a navzájom ako trieda chceme podľa týchto dobrých skutkov aj žiť a správať sa vo svojom živote ďalej. Áno, vlastne mali sme aj takú prosbu v kostole, že aby sme sa stali dobrí ľudia, tak ako aj Žofia, boli sme jej príkladom. Výborne, ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Babi, šiestačky, pozerám, že teda pracujete tu na obraze, tak skúste nám trošku predstaviť, že čo to tu dnes stvárate. No, my vytvárame obraz na počesť smrti Žofie Bosniakovej. A vlastne vybrali sme si takúto techniku a chceme jej to dať ako dar na počesť jej smrti. Ďakujem pekne. A Sandra, ty by si ešte niečo chcela doplniť? Že ty ma veľmi pekne kreslí a všetko nakreslila ona a my iba vyfarbujeme. Takže mali ste nejaký taký náčrt a teraz pracujete už na zhotovenie obrazu. A ako dlho už možno pracujete na tom obraze, Týmka? No, už dosť dlho. Asi koľko? Hodinu. Hodinu aj tak. Aj, no. Dobre. A potom kam poputuje tento obraz, Pauli? Na nástenku? Nie. Isto? No, on pôjde do kostola ako dar pre Žofiu. Aha, tam bude vystavený, ako aj ostatné asi darček od iných tried. Dobre, ďakujem, babi, za rozhovor aj za vašu prácu. Štvrtáci, môžeme ešte aj s pani učiteľkou? Dobre, štvrtáci, tak prišli sme ešte aj vás pozrieť, aby ste nám trošku možno povedali, čo ste dnes robili, keď máme taký výnimočný deň zameraný na Žofiu. Pozerám, že tu máte aj niečo také parádne, interaktívne. Tak čo ste tu robili? Chce mi niekto povedať? No, sodička, robili sme kvíz. Kvíz? A robili ste kvíz takto, hej, na interaktívnej tabuli. A išlo vám to? Áno. Až na to, že nám potom tie písmenka nešli na tej klavesnici tuto ťukať. Aha, nešlo vám to ťukať. A kto bol možno taký najlepší v tom kvíze? Komu to šlo najviac? Kto mal najviac vedomostí? Všetci, no výborne, tak super, tak ste taký kolektívny. A pani učiteľka triedna by nám povedala možno pár slov, teda, že ako sa ti pracovalo s tvojimi deťmi? No, výborne sa nám pracovalo všetkým spoločne. Urobili sme pre Žofiu aj malý darček. Každý prispel kvietkom na náš plagát a napísali sme si básničku. A potom sme sa venovali tomu kvízu. Mm-hmm. Výborne. Ďakujem veľmi pekne a naozaj darček je úplne nádherný. Tak sa tešíme, keď my... A sú výborné. Mm-hmm. Pani kuchárky napíšli výborné bosniaky. Tak ďakujeme. Ďakujeme aj my, naozaj. Za vašu snahu. Dobre. Dobre, štvrtáci, ste zlatí.
No dobrý deň, siedmaci. Prišli sme vás pozrieť, teda, že čo ste dnes robili, by ste nám ukázali váš darček pre Žofiu. Vidím, že už čakáte, kým ho odovzdáte slavnostne. Tak kto by nám povedal možno pár slov, že ako dneska ste pekne pracovali a tak. Čo, Rebeka? No skús. Tak ja sme robili z krepového papiera a no bolo to ťažké, lebo sme nevedeli vôbec ako pokračovať, ale pomohla nám celá trída a tak sme to všetko spolu zvládli. Vidím naozaj, že výsledok je úplne že úžasný, fakt krásne. A je to kytica, ktorá nikdy nezvedne však. Presne tak. Dobre, výborne. Možno ešte by som oslovila pána učiteľa triedného, že ako sa mu pracoval s jeho triedou. Vidím, že aj pán učiteľ prispel. A dostal som aj darček, takže práca bola fantastická, ano. Deti boli snaživé, ja som bol poslušný, takže všetko išlo dohromady. Všetko prebehlo v poriadku, super. Ďakujem pekne za rozhovor. Prajem vám, žiaci, dobrý deň. Takže dneska máme taký deň, celý deň venovaný komu? Žofie. A ja som vám priniesla také malé bosniačiky, ktoré piekli tunajšie dôchodkynie pre vás, aby ste vyskúšali, ako chutili, keď ich piekla kto? Žofia. A pre koho to piekla? Dobre, a ja by som chcela taký názor váš, že ako sa vám dnešný deň páčil? Môže niekto? Takže dnešný deň by som ohodnotila, že bol super. Aj kvíz o Žofii Bosniakovej, aj celá aktivita a vlastne také uctenie si vlastne našej patronky školy. Takže ďakujeme. Tak som rada, že sa vám dnešný deň páčil a dúfam, že takýchto dní bude viacej, ktoré budeme spoločne robiť. A nech sa páči, môžete si každé zobrať. Poďte. Nepochádzam z Tepličky, žil som na Kysuciach 12 rokov, takže nie som úplne že rodený Tepličan, ale som rád, že tu takáto patronka je a tým, že tu teraz bývam, tak si to aj si obľubujem pomalinky. Ďakujeme. Takže prajem vám pekný deň. Nech sa páči, pani učiteľka triedna. Takže dovidenia a pekný víkend. Dobrý deň, žiaci. Čo si myslíte, že čo vám nesiem? Presne o takýchto aj pán dekán spomínal na Svetej Omši, že ich piekla kto? A pre koho? Tak nech sa páči, môžete si ísť vyskúšať. A kto by chcel povedať jednou vetou, že čo si myslí o dnešnom dni? Ako sa vám páčil? Adelka. Tak mne sa dnešný deň veľmi páčil, bolo to také kreatívne, boli sme na omši, tam sme boli všetci spolu, tak to bolo také pekné, aj pán farár mal peknú kázeň a potom sme vyrábali kvety pre Žofiu. Tak to bolo také pekné, že sme trávili ten čas spolu. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. A čo by nám pani učiteľka triedna povedala dnešnému dňu? Že ďakujeme za skvelú akciu opäť vedeniu a myslím, že to veľmi povzbudí žiakov k takému pestovaniu tej tradície a odkazu, ktorý máme od Žofie Bosniakovej. Ďakujeme pekne. Dovidenia a pekný víkend vám prajeme. Dobrý deň prajem. Takže som prišla vyhodnotiť kvíz, ktorý ste mali s pani učiteľkami. Aký bol ten kvíz, deti? Ľahký? Vedeli ste všetky otázky? Či boli tam aj nejaké ťažké otázky? Čo bolo ťažké? Čo si nevedela? No, väčšinou som sa zamýšľala nad tým poradím, že ako to bolo v porade. Poradie, áno. Mm-hmm.
ako jej život, tak myslíš, že ako ho nasledoval? A čo bolo naopak pre vás také zaujímavé? Čo si sa dozvedel zaujímavé od Žofii? Že je to známa historická osoba. Ideme vyhodnotiť, ako ste uspeli v kvíze. Kto bol na prvom mieste? Tak, pani učiteľka odovzdá. Veronička, nech sa páči. A môžeme zatlieskať víťazom. Pre a špeciálnu cenu, aby sme zverejnili, že máme aj takú špeciálnu cenu, okrem tých pripravení. Takú... No, dobre, kto bude losovať? Dospeli. Ďal, výborne. Nezávislá osoba. A... Linda Čatlošová. Linduška. Linduška. Nech sa páči, Linduška, pre teba. Super. Áno, pani zástupkyňa. Dobre. Dobre, takže ďakujem vám pekne, detičky, a pekný víkend vám prajem. Dovidenia. Tak, Žofka, prichádzam za tebou, za našou pani upratovačkou, a keby si nám povedala o svojom mene, ako si vlastne k tomuto peknému menu prišla. No... Meno Žofia je v našej rodine, mala ho moja maminka a maminke ho dali na počest po našej patronke, Žofke Bosniakovej. Takže som rada, že ho dali aj mne, je to pre mňa cťou a bola by som veľmi rada taká ako tá naša patronka. Ja si myslím, že to vidíme naozaj tu v našom areáli školy, ako sa pekne staráš o našu školu, tak sme radi, že si tuto s nami. Ďakujem. Ďakujem. Tvoj život, Žofia. Tvoj život, Žofia, nebol bez cieľa. Tvoj život rýchlo ubiehal. Tvoje cesty srdcom hľadané boli Ježišovou láskou vedené. Tvoje krehké, jemné dlane neboli pre biedných prázdne. Každý ťa mal v úcte zvláštnej, nebolo to bez rúže krásnej. S láskou pomohla si ľuďom chorým, tak ako vedela si. A teraz sme na to hrdí, ukázala si nám, ako darovať srdce. Naše prosby k tebe i dnes doliehajú, chorí a vďační sa modlievajú. K tebe, ty naša Žofia milá, so slovkom oroduj, prosíme teba. Život bol pre teba znakom kríža, vedela si hrdo kráčať s ním. Keď dul ten najväčší mráz, ty kráčala si po váhu mnoho ráz. Tvoje dlane plné dobroty, tvoje srdce plné ochoty, chlieb chudobným si rozdala a tak do neba sa dostala.